Miestna akčná skupina Duša, ktorej odnedávna sú členom aj Michalovce, svojou územnou pôsobnosťou zahŕňa 20 miest a obcí Michalovského a Humenského okresu. Jednou z jej strategických priorít je aj vzdelávanie, poradenstvo a informovanosť. Už niekoľko mesiacov funguje dlhodobejší projekt cezhraničnej spolupráce miestnej akčnej skupiny Duša a partnerov z Ukrajiny, Rumunska a Maďarska. Nesie názov Rastúci potenciál žien ako nástroj zmeny. Po tom, čo sa účastníci projektu stretli na Slovensku, sa tentoraz seminár konal na Ukrajine, konkrétne v Užhorode. Manažéri projektu Oleg Lukša za Ukrajinu a Jan Frena za slovenskú stranu pripravili porovnanie analýz podnikateľského prostredia pre ženy v oboch krajinách. Spomenuté prieskumy sa uskutočnili aj vďaka intenzívnej práci projektových tímov Agentúry miestneho rozvoja a informačných zdrojov Europolis na Ukrajine a miestnej akčnej skupiny Duša na Slovensku. Cieľom tohto stretnutia bolo prispieť k úspešnému podnikaniu žien prostredníctvom cieleného rozvoja podnikateľských a komunikačných zručností, poradenskej činnosti a výmeny skúseností. Seminár bol určený ženám podnikateľkám, ženám, ktoré majú záujem začať s podnikaním, ale aj ženám na materskej dovolenke či nezamestnaným. Hlavným výsledkom projektu by malo byť zlepšenie výsledkov podnikania žien, výmeny skúseností medzi nimi aj zlepšenie poradenskej činnosti.